Dobrý večer. V dnešnej relácii privítame futbalového trénera, ktorý pôsobil okrem Slovenska aj v štyroch európskych krajinách. Pozrime si upútavku. V relácii Bez dresu privítame úspešného futbalového trénera Karola Peceho, ktorý pôsobil v našich popredných mužstvách, ale trénoval aj v zahraničí. Oboznámime vás s jeho kariérou, nazrieme aj do súkromia. Takže Karol, vítaj u nás. Dobrý večer v teatri. Dobrý večer. Skôr než sa budeme venovať tvojej kariére, ako si sa dostal k tomuto remeslu, tak musíme sa vrátiť o týždeň dozadu, keď sa skončili v Brazílii majstrovstvá sveta vo futbale. Takže aký si z nich mal dojem, pretože určite si ich pozorne sledoval? Tak určite som pozorne sledoval. Bol to veľký maratón. Ale boli to fantastické majstrovstvá sveta, ako ďalšie majstrovstvá sveta, lebo zorganizovala to krajina, kde futbal je náboženstvom. Boli nádherné predstavenie, striedalo sa v rôznych intenciách, by som takto naznačil. Práve očakávané dobré výsledky Brazílie sa nedostavili, ale majstrovstvá sveta ukázali, že svet vo futbale je veľmi vyrovnaný. Iste vždy očakávame nejaké nové trendy, keď majstrovstvá sa hrajú. Niečo nového, čo priniesli majstrovstvá. Čo teda tieto konkrétne? Čo si si tak všimol? No tak isté, že možno neskôršie budeme viac vnímať a niektoré podrobnosti, ale nejaké veľké rozdiely som nepostrehol. Postrehol som určite v oblasti techniky, že viac tie analýzy a všetko možné teda okolo toho dajú patričné informácie o výsledku, o priebehu výsledkov. Kdokoľko hráč čo urobí na ihrisku, to v minulosti určite nebolo. Na druhej strane, tá technika ako taká ešte stále nie je v dostatočnej miere využívaná, pretože na úrovni rozhodcov myslím si, že boli dosť veľké možné aj protesty alebo rozporuplné rozhodovania, kde možno tá technika by bola pomohla viac, myslím teda tie offside-ové situácie a podobné. A po tretie snáď tá vyrovnanosť tým, že veľká väčšina hráčov pôsobí v Európe, či už z Južnej Ameriky, z Afriky, vlastne poznačila určitú tú typológiu hry jednotlivých krajín. Myslím tu predovšetkým v Brazíliu. Čakali sme od Brazílie, že bude hrať ten typický brazílsky futbal, hravý, kreatívny, pred vlastným obecenstvom s peknými gólmi, ofenzívny. Ale ja si myslím, že práve tým, že veľká väčšina ich hráčov pôsobí v Európe, kde sú zaškatulkované do taktiky, do spôsobu hry jednotlivých mužstiev, aj keď sú to výborní futbalisti, nedokázali vytvoriť už tým, teamwork, taký, ktorý by bol natoľko uspokojil práve toho náročného diváka smerom k brazilskému futbalu. Nemci vyhrali šampionát. Je titul v správnych rukách? No ja si myslím, že áno. Za celý šampionát. Za celý šampionát rozhodne áno. Nemci tvorili naozaj veľmi silný tím ako kolektív. S jasnou disciplínou, s jasnou koncepciou. Vďaka tomu teda, že to jadro mužstva tvorili hráči Bayernu Mníchov, ktorí už roky prakticky, už 10 rokov dozadu, keď to tak vezmem, si pripravovali mužstvo, aby sa dostali na špicu a tých 6-7 hráčov, ktorí sa objavovali v základnej zostave, dal jasný signál, že nie iba jednotlivci sú dôležití, ale dôležitý je tím. Jasná koncepcia, pevná disciplína, atletičnosť, pripravenosť a húževnatosť a vytrvalosť. A to, čo Nemcov prakticky charakterizovalo. Iste mali aj slabšie zápasy, ale tie boli pekné. Vrátime sa teda o nejakých 68 rokov dozadu, keď si sa narodil v Košiciach. Aké si mal detstvo v Košiciach? Možno ani sa mi veriť nechce, že už tak veľa. Narodil som sa v Košiciach, je to pravda, ale vyrastal som už v Moldave nad Bodvou. Tam si aj s futbalom asi začal. Tam som absolvoval základné školy ako vzdelanie až po maturitu. A tam som začal aj so športom, aj s futbalom. Rodičia, aký mali vplyv? Rodičia mali, môj otec mal veľký vplyv, pretože
on patrí medzi tú staršiu generáciu, tú prvú generáciu, ktorí hrali futbal v Moldave a bol, by som povedal, takým zakladateľom, pretože on je ročný 1905 bol teda. A on bol prvý, ktorý ma ako na zápasy mužstva, ktoré medzičasom, ja som ho nevidel hrať si, lebo veľký rozdiel bol medzi nami vekový rozdiel, ktorý s ním som išiel sledovať niektoré zápasy. A postupne ma asi ako dosť neskoro, ako 14 ročného, ako už zaviedol ako na systematický tréning, ako, pretože dovtedy sme vyrastali na pláckach, na uliciach a medzi sebou uličné mužstva, všetko možné. A s tým futbalom, aby som sa viac kamarátil, nebolo to jednoduché, pretože ja som bol pohybom povoril, aspoň že veľmi nadaný. V ostatných športoch, čoho som sa chytil, všetko väčšinou išlo to všetko. Ja neviem, východoslovenský majster v stolnom tenise a tak ďalej. Také v atletike, teraz každý z tých učiteľov, ktorí ako boli v škole, tak sa usiloval získať pre určitý druh športu, aby som tam vydržal. Aby som si vybral. No a tak isté problémy miestami aj nastali, lebo dokonca dostal som v jednom období ako pingpongový stôl, ako domov, keďže som bol ako taký celkom usilovný. Ale v škole predtým sa mi veľmi darilo, pretože väčšinou som skončil každý ročník vyznamenaním. A po pol roku, už keď som, myslím, bol asi na SVŠke prvák, tak kolega, nie môj kolega, ale otcov kolega, ako učiteľ matematiky, zastavil sa u nás a prezradil otcovi, že keď takto budem pokračovať, teda, že asi neprejdem. No tak to bol asi taký šok, že dostal som určité ultimátum, že venovať sa viac akože škole, pretože skončíme s pingpongom. Ja som samozrejme moc nepočúval, ako v takom veke väčšinou. To tak býva, no. Tak to býva. No až ďalší nejaký test, ktorý som akože neurobil, tak ako by bolo treba, dostalo sa do uši mojho otca. Prišiel som raz domov a takto som našiel ako také latky. Hovorím, také čudné latky, sú to také zelené, čo toto tu robia? A zistil som, že on na cirkulári ten pingpongový stôl pekne nasekal. A to bolo také prvé upozornenie, že keď chceš niečím byť, tak musíš sa venovať niečomu tak, aby to, a respektíve aj dodržať slovo. Lebo ja som vtedy slúbil, že ja isté, že budem sa venovať. No tak takáto príhoda. Ako tomu mama prispela a mal si aj súrodencov? Áno, tak mama, ako každá mama, veľmi starostlivá. Ona sledovala viac menej ako moje počínanie s obavou, teda, že vždy bolo treba cestovať, chodiť hore dole. Ale v podstate podporovala ako toto moje snaženie. Isté, ja som bol, alebo som najstarší z mojich súrodencov. Mám ešte dve sestry, jedného brata, takže štyria sme boli, ja som najstarší. Tak tým, že som bol najstarší, tam bola tá určitá snaha prakticky ponúknuť všetko, čo je možné, čo dáva v danom období okolia možnosti rodiny. To znamená, že či už čo sa týkalo vzdelania, alebo športu, alebo kultúry, alebo umenia, proste jednoducho. Popri tom, ako hovorili sme predtým o futbale, teda, že som mal veľmi široký záber, tak by som povedal. Pretože som chodil aj do ľudového škole umenia. A aj tam sa mi ako istým spôsobom darilo. Neskôršie som vytvoril hudobnú skupinu. Aj tam som videl také trošku únikové cesty. Nebyť doma furt, a tak trošku akože sa niekde inde dostať. Potom do toho tá konkurencia športu. Tak chvíľku mi to trvalo, pokiaľ som si to tak nejak vykryštalizoval, že teda ako budem pokračovať ďalej. Čomu sa venovať. Takže asi potom po maturite kam viedli tvoje kroky? Lenže práve obdobie maturity boli také zlomové v mojom živote, pretože v poslednom ročníku som vážne ochorel. A moje sny ako také, teda, že predovšetkým ja som neustále mal pred sebou, že v športe by som chcel ďalej pokračovať, aj keď moji rodičia neustále tvrdili, že to není perspektíva a neviem, čo teda, že videli vo mne, lebo ako som naznačil, ja som skončil až do posledného ročníka s vyznamenaním v škole, že teda nerobilo mi to problém ako taký. Takže oni ma videli, že budem lekárom, alebo inžinierom, alebo neviem čím iným, len aby som so športom nejak
alebo na konzervatórium, alebo proste jednoducho niečo také. Lenže táto určitá choroba vlastne ma veľmi zablokovala. Proste mal som zákaz vyššia roka športovať. A ja som neustále túžil po fakulte telesnej výchovy a športu. Bratislavskej. A tým, že teda po tej chorobe vlastne, tým, že som nemohol, tak zostal som pracovať po škole. Ako, dokonca som vo VŽ pracoval, som bol montér oceľových konštrukcií, zváral som, všetko možné som vyskúšal. Aj to ti išlo. Išlo mi to. Proste jednoducho. Potom konštrukcií ešte jeden rok. Ale stále mi vrtala tá myšlienka v hlave, teda, že ja sa tomu musím vrátiť. Postupne som sa pripravoval, akože prišiel som na pohovory a neprijali ma. Pretože nebol som ešte stále dostatočne pripravený. Tak ako fyzické previerky boli tak tam. Tak ešte jeden rok som povedal, takže buď to vydržím, môj organizmus, alebo teda taký mladý, proste jednoducho. Mal som veľmi dobrý príklad. Tak v Moldave bol taká dobrá liaheň pre futbalistov. Bol Tatran Prešov jednak a VSS Košice, ktoré odtiaľ to čerpali viac menej týchto hráčov. Či spomeniem, ja neviem, mená ako Kozman, Turčan, Štefan. To boli Prešové tí, ktorí ako hrali pravidelne ligu potom, alebo Tóth, Gacek, ja neviem, Tamáš, títo hrali za VSS. Takže pre mňa boli taký, a sused, bol to môj sused ešte dokonca, že teda tak som túžil tiež niekde, ale táto choroba potom urobila taký akýsi škrt cez rozpočet. No ale potom, po roku som prestúpil do Interu Bratislava, akože, ale samozrejme s tým, že podmienkou bolo pre mňa už vtedy škola. V škole pokračovať, bolo mi jasné, že budem môcť ešte pokračovať, ale už možno tie tréningy vrcholového charakteru už asi bolo by riziko absolvovať. Akože teda, keď nechcem, aby sa mi to prípadne niečo zhoršilo. Takže tak sa stalo, že potom ma prijali na ďalší rok. Ja som sa sústredil na štúdium a po roku, keďže Interi bola hviezdna zostava vtedy, najmä v útoku, Levický, Petráš, Krnáš, Obložinský, Sikora, proste tak. Po roku som prestúpil do Bratislavskej Trnávky, lebo som tam nemal dostatok priestoru a videl som, že teda určite to nebude môcť ani absolvovať túto väčšiu záťaž a konkurenciu samozrejme. No a v tej Trnávke som potom vydržal asi 6-7 rokov, som ďalej hrával. A tam si asi aj začal trénovať, že? Taký už si áno, to tak striedal. Áno, práve toto bolo ďalším takým medzníkom v mojom živote, že mal som za trénera Deška Cimru. Neskôršieho šéfa futbalu na Slovensku. Neskôršie šéfa futbalu a podpredsedu Československého futbalového zväzu. A mal som v mústve ako spoluhráčov Titusa Buberníka a Vlada Vajsa, staršieho. Takže aj bolo od koho sa učiť, aj v oblasti praktickej. Ja som samozrejme bol usilovný v oblasti teoretickej, čo sa týkalo aj školy. A tam som začal potom aj s trénovaním mládeže. A dostal som priestor neskôršie aj trénovať aj prvé mužstvo, keď som prebral po Titusovi Buberníkovi mužstvo. Ale dlho mi priestor nenechali, pretože v tomto období som patril medzi asi tých mladších trénerov perspektívnych a dostal som prvú profesionálnu možnosť pracovať v žilinskom futbale v Žiline. Čiže v Žiline si začínal už tu, už boli vtedy v najvyššej súťaži? Žilina bola v druhej lige, ale pre mňa v tom čase nastúpiť do mužstva, kde trénoval Jozo Marko, Pucher, a ďalší reprezentačný tréner. Reprezentačný tréner, pre mňa to bolo neskutočne vysoká podsta ísť tam pracovať. A to bolo pokračovanie vysokej školy z oblasti praktickej, tak by som to nazval. Pretože keď som prišiel do Žiliny, niektorí hráči boli starší, ako som bol ja. Taký Staškovan, Rusnák, ja neviem, Gerhard. Mintálovci, otec Mareka Mintála. A proste sami skvelí futbalisti, ktorí boli aj v reprezentáni, Tománkovci. Proste, keď som prišiel na prvý tréning, tak si mysleli teda, že prišiel nejaký sused, alebo neviem, ktorého nevedeli, že kto som, nepoznali ma ešte dostatočne.
Ale vydržal som tam 3 roky. Kam si išiel zo Žiliny potom? No zo Žiliny viedle moja cesta do Slovanu Bratislava. Na tie jelné poli. Tie naše výsledky a tie niektorých hráčov, ktorých som dostal na scénu v Žiline, medzi inými bratov Grigovcov, Stana Grigu, sa stal najlepším strelcom Slovenskej národnej ligy vtedy, v tom čase. Tiež lanárili do Slovana, aby prišiel. Bolo to také niečo, ako keď nastúpime obidvaja na vlak, ale on zabudol vystúpiť v Bratislave. On pokračoval ďalej na Spartu a ja som vystúpil v Bratislave a tak som prijal túto možnosť prísť do Slovanu, ale ako vo funkcii asistenta. Totiž to ja som stále ešte vnímal a chápal situáciu tak, že potrebujem sa zdokonaliť v tomto remesle. A keď som mal možnosť pracovať s takými trénermi, ako bol Tóno Urban vtedy, a najmä Mišovičan. Proste to, keď ja som ho poznal ako víťaza PVP, keď som ho videl iba na obrazovkách väčšinou a tak ďalej, potom zápase samozrejme neskôr, keď som už bol v Bratislave. A trénovať Slovene v tom čase, to bolo niečo také, by som povedal, vysnívané, že dostať sa medzi takýchto velikánov, takých tam, čo trénovali Slovene. A nakoniec, keď som prišiel, tak po čase, samozrejme, prišli aj určité úspechy mužstva. Ešte ako s Masným a Švehlíkom z tej staršej generácii a potom neskôršie Bobek, Herda, Hlavatý, Bechera, Lúhový, proste reprezentantov, ktorí potom prešli cez moje ruky, tam dali mi určitý priestor neskôršie aj sebarealizácie, pretože po roku a pol som sa stal prvým trénerom Slovana. Keď sa ochorel Mišovičan a po ňom som prevzal mužstvo. Ty si vôbec tie také popredné, povediac, slovenské mužstva si všetkými prešiel, aj v Dunajskej Strede, že si pôsobil. Tam ste vyhrali dokonca Československý pohár, ak sa nemýlim, že? Tak áno, Dunajská Streda. Na 11 s niekým ste tam vyhrali. So Spartou? So Spartou sme vyhrali, áno, na 11. Teraz, keď som pozeral majstrovstvá sveta, bolo potrebné postúpiť, bolo potrebné určovať na 11 hráčov, poradie hráčov. Proste vživo som si to pripomenul, že v akej situácii som bol vtedy, keď som sa mal rozhodnúť, no ty budeš prvý, a keď väčšina hráčov niekedy schová hlavu, že ja posledný a tak na podobne. Na to sa málo kto hlási asi. No ale možno v tej chvíli teda tá šťastná ruka zasiahla, tak by som povedal, pretože Peter Fiber bol posledný, ktorý ste a toto jedenáctku dal. A tie veľké mená ako Chovanec, Griga, Skúhravý, Hašek a tak ďalej, všetkých, ktoré sme tedy zvládli. Ste zdolali. Bolo, tá Dunajsko-Sredská éra bola skutočne prvým takým výrazným a skvelým obdobím vojnej trenerskej kariére. No a druhé by som nazval to Trnavské, že tam si prišiel, lebo ty si taký, ako sa to nazývalo, taký ofenzívny pressing si tu zaviedol, aj keď to nebola absolútna novinka, to už tak sa hralo kdekade, podobne v Európe, ale na Slovensku. Možno aj v Československu vtedy si bol prvý, ktorý sa snažil takýto štýl hry zaviesť a doteraz na ňu to najviac spomínajú. Tak áno, v tomto období ešte treba zdôrazniť, že to bola Federálna liga Československo najskôr. Všetci Slovan, či Dunajská Streda, potom neskôršie ešte Nitru som trénoval v Československej federálnej lige. Takže ja tam mám okolo 250 zápasov len vo federálnej lige. Potom prišla Slovenská liga, ako teda už tá Trnava. Ale toto predchádzalo práve obdobie, keď som pôsobil v Poľsku. Vrátil som sa domov. Krakove. V Krakove, v Vysle Krakov. A mal som také obdobie, že také mŕtve obdobie. Končila mi tam zmluva. Tuto som neprijal, lebo som hľadal nejaké možné riešenie, prípadne v zahraničí. Ale nemal som v tej chvíli hneď vyhovujúce, tak ja som odišiel do Nemecka na 6-týždňovú stáž spojený s jazykovým kurzom. Využil som tie kontakty ešte, čo sme hrali s Dunajskou Stredou proti Bayernu Mníchov v európskych súťažiach. A tak som pobudol a toto obdobie, a tak trošku som viac vnikol do nemeckého futbalu, spoznal tréningového procesu a okolo toho. A tam ma tento určitý ofenzívny pressing oslovil, akože to robili ako tie mužstvá, keď sa pripravovali. A keď som
prišiel domov, prišla ponuka z Trnavy. No keďže Trnava horko ťažko sa zachránila v poslednom zápase v predošlom súťažnom ročníku v lige. Bolo treba tvoriť nové mužstvo, prišlo akože nové vedenie, noví majitelia. Dostal som priestor na to, aby som to mužstvo zložil podľa vlastných predstav. Takže prišlo to obdobie druhé, veľmi skvelé, keď pred 20 000 divákmi, plným štadiónom, keď som počúval zborovo, keď štadión kričal, že pecenie je človek, pecenie Boh, tak mi to robil asi také chvenie určité. No ale tam ste mali také jedno obdobie, neviem koľko, skoro 30 kôl ste boli na čele, že? 29. 29. Aj tak ste ten titul nezískali, aj keď za tú celú sezónu, treba objektívne povedať, pretože ja som to už tedy veľmi pozorne takisto sledoval, že ste si ho aj zaslúžili, ale prišiel ten zápas Rimavskej sobote, možno tým mladším fanúšikom športu by sme mali pripomenúť, že tá Rimavská sobota, vlastne oni boli na chvoste a vy ste sa s Košicami bili o ten titul a napokon, keby ste tam, myslím, zremizovali, bola by baráž s Košicami. No a vy ste to v tej Rimavskej prehrali s posledným mužstvom. Ja som to komentoval s Karolom Polákom. Je to ešte taká nočná mora pre vás niekedy, alebo už ste sa s tým vyrovnali? Pretože tam ste ten titul stratili. S tým sa vyrovnať nedá. Nedá sa, čo? Nedá sa. Boli dve mužstva vtedy skutočne výborné, tak by som povedal. Boli to Košice a boli sme to my. Ale tým, že 29 kôl sme tvrdili muziku. Našou hrou sme naplnili bariéry štadiónov. Mali sme pocit, že by nám bolo oprávnene patrilo získať ten titul. A možno, že práve to veľmi ako si ubralo v ostražitosti. Pretože iste ekonomicky sme sa nemohli rovnať Košiciam. V období privatizácie, keď majitelia, no, Rezešovci prakticky, mali úžasnú podporu a samotný klub úžasnú silu, mali výborné mužstvo, okrem iného takisto. Ale rozhodlo sa na ihrisku, no. Ale rozhoduje sa na ihrisku a v tomto zápase možno práve nedokázali sme to proti tej Rimavskej sobote dotiahnuť do úspešného konca. Takže mne to do dnešného dňa akože, ako si vrtá v boku a možno v tom čase o to viac a preto, možno preto som prijal ponuku neskôršie Košic, že ešte som si tam chcel ešte trošku posvietiť na veci. Tá trojročná práca a ten tzv. Ofenzívny pressing, ktorý som zaviedol, s ktorým sme prilákali divákov a naplnili štadión, zrejme nebol dostatočný dôkaz a dôvod na to, aby som ešte ďalej prípadne s tým mužstvom sa pokúsil o možný reparát. Takže toto bolo tak trošku ako také, ktoré bolo možno v tej chvíli bolestivé. Ale život išiel ďalej. Ja som zase mal pocit, že ešte sa potrebujem niekde ísť. Odišiel som do Anglicka. Išiel som na 3 týždne na stáže zase anglického futbalu. Pretože keď mi vznikol ten priestor, tak som vždy väčšinou som bol samozrejme ochotný sám to všetko financovať. To nikdy mi nepomáhalo, z toho to bolo, aby to bolo jasné. Mal som kolegu kamaráta, ne kolegu, skôr kamaráta, novinára v Anglicku. Tuto v Bratislave bol v kontakte s Maťom Seherom, to meno zrejme je známe ako novinárske. A s jeho pomocou som sa dostal potom ako do Anglicka. A tam ma našli Košičania potom. Odrazu, že teda by potrebovali v Lige majstrov, keď ho dostali do skupinovej fázy, trénera. Tam zase Jano Kozák, ktorý skončil, že? Tam on skončil tam Jano dotiahol. Kozák, on ich potiahol, áno, postúpil s nimi cez Spartak Moskva a prvé kolo už myslím, že viedol asistent Vodnár a oni hľadali riešenie. Tak a my si urobíme prestávočku a budeme po chvíli pokračovať. Najslavnejšie cyklistické preteky na svete. 21 etáp, viac ako 3600 kilometrov a dvaja slovenskí cyklisti. To je tohtoročná Tour de France. Všetky novinky priamo z dejiska pretekov sledujte na TA3.
Pokračujeme, Karol, v tvojej bohatej trénerskej kariére, pretože ty si tých mustiev pochodil veľa, okrem Slovenska ešte v štyroch ďalších krajinách, v Poľsku, v Maďarsku, v Turecku, tam asi najviac, a aj v Grécku. Takže poďme to tak zosumarizovať, pretože ty si potom ešte raz zavítal aj do Žiliny, do tých Košíc, z toho Anglicka si išiel, takže ako by si tú anabázu, a skončil si vlastne potom ešte v Trnave 2009, takže skús to tak zbilancovať túto éru od tých Košíc, kde ste sa dostali do tej skupinovej fázy Ligy majstrov. Tak Košice, skupinová fáza Ligy majstrov je najvyššie, čo človek môže vôbec tréner ako hrať, okrem reprezentácie samozrejme. Súperi, ktorí nás čakali, boli zvučného mena, ak sa chcem skromne vyjadriť, či to bol Manchester United, či to bol Juventus Turín, alebo Feyenoord Rotterdam. A samozrejme, v každom zápase sme sa usilovali podať čo najlepší výkon, dosiahnuť čo najlepší výsledok, ale o ten gólik sme boli ako si vždy kratší. Troška ani športové šťastie nám neprijalo možno niekedy, aby s nejakým náhodným gólom by sme sa mohli nejak viac presadiť, ale skúsenosť to bolo neskutočne dôležité aj v mojom ďalšom trénerskom raste, pretože nebolo to jedno, či s Lipim si podá niekto ruku alebo nie, alebo s Fergusonom a podobným, alebo Ben Hackerom, ktorý trénoval v tom čase Feyenoord. Takže po Košiciach som pokračoval, vlastne dostal som ponuku z Turecka. Už druhá ponuka to bola, prvá prišla vtedy, keď som trénoval Trnavu, ale vtedy som to odmietol, pretože mal som taký pocit, že som niečo vytvoril, že na tom sa bude dať budovať. Takže, ale potom už v Košiciach, keď som skončil, prijal som, dostal som sa do hlavného mesta, do Genčerbirligy Ankara. To je veľké mesto, nie? Zo 4 milióny. Hlavné mesto, áno. 4 milióny tam budú. Do 5 miliónov obyvateľov, no. Takže teda už som tam zatočila hlava z toho množstva obrovského mesta, ako pokiaľ teda porovnáme naše, keď isté vždy bolo zaujímavé, keď sa ma opýtali, odkiaľ som. A ja poviem, že hovorím, že zo Slovenska, teda a hlavné mesto, no Bratislava, koľkože máte obyvateľov, tak furt som bol tak že trošku by som pýtal. Ja som, ako keby som znepočul, povedal som, že 4,5 miliónov. Áno. Ako na 5 miliónov, akože ako štát. Ale tak to samozrejme trošku so žartovaním. Ale práve tam v Genčerbirligy som videl, že pre futbal, ako sú dôležité podmienky. Pretože to, čo som ja tam stretol a zažil, možno u nás na Slovensku za ďalších 10-15 rokov nebudeme mať. Alebo nemali sme v tej chvíli. Pretože už vtedy, v 98. pracovať s notebookom, počítačom na tréningu, pracovať sa so zahraničnými legionármi, s takými hráčmi z Južnej Afriky, z Kamerúnu. Proste mal som hráča, ktorého som odštartoval menom Jeremy. Možno to si človek pamätáte. To je známy futbalista. A pre mňa bolo to obdivuje, ako sa predstaviť dobre v Turecku, veľmi vítanou v skutočnosti, lebo tento hráč sa dostal potom do Realu Madrid. Prestúpil z môjho mužstva a začal predseda a prezident klubu mohol postaviť tréningové centrum. Vlastne teda samozrejme, on to prezentoval asi tak, že aj vďaka tomu, že ten hráč urobil taký veľký prestup. Tošak bol trénerom v tom čase Bešiktašu. A on tiež ako vnímal a videl teda určité kvality toho Chelsea, takže on mal, dokonca hral proti Žiline, keď Chelsea hrala v Lige majstrov tuto v Žiline. Takže ako si tam vlastne začínal, pretože turecky si asi vedel trošku, pretože nie. Ty už si predtým samozrejme maďarsky, bol si na stáži v Nemecku, v Anglicku, čiže tieto svetové jazyky si ovládal, ale musel som sa učiť. Kto ti tam pomáhal zo začiatku? Tak samozrejme, že bez pomoci by som tam nebol pochodil. Vzal som zo sebou Jana Gabriela z Trnavy. No tak. Jano Gabriel je turecký lepší ako Turci. Niekoľko rokov tam pôsobil ako hráč, 3 roky myslím. Vrátil sa domov naspäť, my sme akože spolu válčili v Trnave. Keď som dostal túto ponuku, tak som ho oslovil. Či by nešiel so mnou do Turecka, potrebujem trošku pomoc. Tak on poznajú z turecké podmienky, tak povedal, že okamžite. No my sme to odštartovali tam v Turecku, lenže po
prvých troch zápasoch, keď sme ten zápas prehrali a ja som analyzoval zápas a vytýkal som určité chyby niektorým hráčom, tak hráči mi povedali, že tréner, však my sme ti nerozumeli asi. No a toto nejako sa otvorilo ako keby nožík vo vrecku. Lebo už mali alibi, proste jednoducho, že oni mi nerozumeli, pretože museli sme komplikovaným spôsobom, nech človek hoci ako si to vezme. Ja som mohol povedať dotyčnému, že prelož to hráčom, ten preloží to už možno celkom iným významom, ale nepoužijete správne slova. A chýbala mi ten vlastne schopnosť možno pohľadkať alebo udrieť, keď je treba, čo poviete, slovo, jazyk je veľmi silná zbraň. Prišiel som za prezidentom a povedal som, pán prezident, ja sa chcem naučiť po turecky. Pretože hráči necelkom rozumujú mojim slovám a žiadam nejakého učiteľa. Skoro mi okuliare padli, fúzi opačne. Akože však už som mal dosť ešte 50 rokov, keď sa už začne človek, tak nejak, tak nakoniec nám zabezpečil učiteľa. Týždeň dva razy chodil do tréningového strediska. Úžasným spôsobom nás učil ten turecký jazyk, lebo on nevedel iným jazykom nič viac, ale bol ako lektorom alebo učiteľom pred cudzincov, ktorých jedno akým jazykom hovorili. Mali sme veľkú srandu a môžem potvrdiť, že po roku, keď ma pozvali tak do štúdia, ako teraz som v televízii, keď tak som povedal plynule hodnotenie zo zápasu niečo, tak v novinách obrovskými písmenami, že snáď možno prvý tréner z Európy, ktorý bol odhadaný sa naučiť. A ty si tam vlastne bol vo viacerých mužstvách, aj potom v Sivaspore si bol, že nejaký aspoň v troch mužstvách si bol, čiže ty si tú tureckú ligu si asi taký najväčší odborník na Slovensku určite. Bol som v troch mužstvách, najskôr som bol v Genštrepilíky, potom som bol dva roky v Rizespore, to je na pobreží Čierneho mora, prekrásne mestečko, malé mestečko. A potom, keď som sa vrátil naspäť, som trénoval v Inter, potom som ešte raz bol v Sivaspore, ako taký, ale práve ten jazyk, že som sa naučil hovoriť po turecky, mi otvorilo to cestu viac, pretože stal som sa pre nich partnerom. Lebo ak si pomyslím, že keď sme podpisovali s prezidentom prvým určitú tú zmluvu, náš kontrakt tuto vo Viedni, a on akurát pozdravil po anglicky a rozlúčil sa so mnou po anglicky, toľko teda asi tak hovoril. Ne, tak oni nemuseli hovoriť, proste oni toľko hovorili, tak ja som zistil, že tu bude veľmi ťažká komunikácia, keď všetko musím riešiť cez tlmočníka. Lebo ten bezprostredný kontakt pri riešení problémov je veľmi dôležitý, tak aby človek vedel vysvetliť, prečo, za čo, ako. Taký si tam mal život, ako, pretože Turci to je úplne iná mentalita, tam je náboženstvo, islám jedno s druhým, tak je. Ramadán, často, to nie je len tak, že? Je tak. Často som aj hovoril, keď som prišiel domov, že ako sa ti vidím, tak som tam ako kol v plote, ako také jednoduché porovnanie, lebo prvý problém vznikol pre mňa, keď sme boli sme v tréningovom tábore, pripravovali sme sa na sezónu a bolo obdobie Ramadánu. A jednoducho bolo mi jasné, že teda tu vzniknú až také vážne problémy, lebo hráč vtedy, keď je takýto sviatok, tak nepije, nie je celý deň, neumýva sa. Proste všetky svetské záležitosti ponechá na nočnú dobu. No dobre, my trénujeme 2-3 razy denne a teraz on sa mi nebude umývať, on nebude to a tak ďalej. Tak som zase vyvolal stretnutie s prezidentom, aby prišiel a pomohol. Hovorím, však ja chcem to mužstvo pripraviť. Je prípravné obdobie a keď mi to neurobia, tak nečaká odo mňa výsledky potom také. Tak zavolal duchovného. Ten duchovný potom ako sa prišiel do strediska a porozprával sa s nimi, že existuje možnosť prípadne teda nejak to dopracovať, dorobiť. A teraz nech sa venujú, koľko môžu. Ale aj tak, akože v tréningu a zaťaženiu a prípadne teda to jedenie nejak trošku korigujú, ale tí, ktorí boli ortodoxní, tak to oni ráno o 5 vstali, najedli sa a potom to až po polnoci. Až po 5 hodine po obede. To už sa dalo. Už opäť sa dalo. Ale oni tým, že si na to zvyknutí, tak samozrejme, že ich organizmus už to ľahšie znášal, ale som videl aj tak, že niekedy ktorí boli ako muchy. Takže, ale dalo sa s nimi hovoriť aj na túto tému, ale keďže ja som to rešpektoval istým spôsobom, ako sa to tie veci dejú,
tak zase spätne akože oni ma stále testovali, kontrolovali, teda, že do akej miery niečo budem presadzovať viac a niečo menej. Takže ten život je tam diametrálne odlišný od toho nášho. V čom sú také tie najväčšie rozdiely tých ľudí, tak ako žijú oni, tak ako žijeme u nás? Tak je to iný svet, to je absolútne iný svet, iná mentalita, iné priority, dajme tomu ako také. Tam som sa skutočne presvedčil o to, že tam to náboženstvo, to je úplne vlastné, 1000 rokov to isté, nenarušilo ich moslimské náboženstvo, nič iné. 96-97% obyvateľstva je moslimského náboženstva, ostatné 3% sú niečo iné. Takže oni sú dostatočne hrdí na to, akí sú, ale aj tie zvyky, tie sviatky. A vtedy som sa cítil byť trošku ako, tak sám by som povedal, lebo prispôsobiť sa ich sviatkom som mohol iba, takže som to rešpektoval, ale tie zvyky a zvyklosti, tak samozrejme som živo vnímal. Ale človek, keď odvádzate dobrú prácu, tak by som povedal, lebo usilovne sa staráte o vaše povolanie a všetko okolo toho, získate rešpekt. A môžem povedať a potvrdiť to dnes, že nikde takejsi verejnej odmeny som sa nedostal ako v Turecku, ako Turec. Pretože po 4 rokoch pôsobenia v tureckom futbale ma turecký futbalový zväz pozval, alebo dostal som ako za odmenu možnosť sa stať oficiálnym členom delegácie na majstrovstvá sveta v Koreji a Japonsku. Boli sme traja zahraniční tréneri, ktorí sme ako sa dostali do tejto skupiny. Takže takto som možno tak som si vzdychol, že teda možno v tom slovenskom futbole tiež by mohli hľadať nejaké také riešenie, teda motivačné pre trénerov, že pošlo ich do Brazílie viac. Aby priniesli svoje poznatky, naučili a priniesli to domov. Priniesli a odovzdali ďalšie generácie, ďalším mladým. Takže možno to bude, aj u nás raz. Možno dobre, bude. Ale tam zrejme si musel všeličím prejsť, všeličomu sa prispôsobiť. Strava treba takisto výrazne iná ako u nás. Tak aj to má svoje zaujímavosti. V každom prípade strava je vynikajúca turecká. Čo je také najobľúbenejšie jedlo tam? A takto najobľúbenejšie samozrejme sú odvozujúce od baraniny trošku, respektíve od jahňat. To sa ide vynikajúco robiť, aj keď to nie je moja oblasť. Skôr som sa sústredil na hovädzie a na kuracie, pokiaľ sa týka mesa. Oni akože známe barašové nejedia, takže, ale ryby. Najmä počas mojho druhého pôsobenia v Rizespore, to je prímorské mestečko, to mestečko také 400-tisícové, tak tam to taká úzka, ako keby jedna rodina, keď každé ráno som mal telefonát, že už prišiel ten rybár z mora s úlovkom takým a onakým, ale už aj chystá, aj pripravuje, teda ešte pred tréningom, aby som sa prišiel ochutnať. A teraz sme tam prišli ako teda okolo jedného stola, dokola možno 6 až 8 a sme tam každý sa brali z toho. To boli vynikajúce tieto špecialitky, čo vedeli vyrobiť alebo urobiť. To hovorím, strašne veľa zeleniny, ovoci, alebo tam prakticky Turecko non-stop oberajú, non-stop pestujú tieto. Celý rok. Oni sú sebestační celý rok. Najmä a čo takto vzťah k kultúre, ako tam si toto riešil, nejaké filmy, nejaké divadla, literatúra, tak asi knihy v tureštine, neviem, či si trúfol. Tak to až tak nie, toľko času na to človek nemohol obetovať, lebo to už je, na to už naozaj človek musí perfektne ovládať aj jazyk a mať čas. Pokiaľ sa týkalo kultúry a celkovo ako pre Turecko a v širšom slova zmysle zostal satelit a cez satelit televízor. Prakticky v každej domácnosti, v každom obchode, všade stretávate, všade sú televízory. Oni proste takto viac menej sa... jedia, konzumujú, debatujú. A fajčia. A fajčia. Proste neskutočne, že teda keď som ich sledoval, teda on bol schopný aj fajčiť, aj jesť, aj piť. A myslím, nealkoholické ako také, pretože alkoholické nápoje viac menej sú zakázané. Aj keď možno teda v tých prímorských strediskách, respektíve v hlavnom meste, alebo teda tam, kde sú veľvyslanectvá a podobne, tie úrady, tak tam už trošku je to o niečo voľnejšie. Samozrejme zaujímavé bolo teda najmä sledovať ženy, vzťah muža, ženy, postavenie ženy v spoločnosti. V rodine,
A kto mal vyššie vzdelanie ako môj asistent, ako, ktorý bol jeden z Turkov, bol učiteľom. Samozrejme, vždy hovoril, že on je moderný, proste jednoducho moderný človek už v novej doby, že nie je až taký ortodoxný. Zase môj vedúci mužstva povedal teda, že vždy sa vypytovali, ako sa vydávajú, ako čo, či naozaj je pravda, že on si vyberá, bo mal syna, že či on si vyberá svojho budúceho zaťa. Tak povedal, že on je tiež moderný, on to, lebo to bolo v Ankare. Nechajú to na mladých. Ako? Nechajú na mladých, ale akože najskôr si vybrali, teda, že tam tento to skontrolovali, že všetko je ako je, potom akože mladému pošepkal, no choď sa tam pozrieť, teda to už, a nechám na teba, že si to zabereš, alebo nie. Urobíme si druhú prestávočku. Už v druhom ročníku dostala šancu hosťovať v Slovenskom národnom divadle a po škole v ňom zakotvila nastálo. Za 12 sezón dostala 20 hlavných úloh. Osudovým sa jej stalo stretnutie s Jurajom Jakubiskom. Diana sa vzdala svojej kariéry a stala sa producentkou filmov svojho manžela. Život jej zmenila autonehoda, pri ktorej zomrel chodec. Príbeh ženy, ktorá sa snaží naučiť žiť s pocitom osudovej viny. 13. komnata Diany Jakubiskovej. Ešte sme hudbu nespomenuli, tureckú, či si si ju obľúbil? Spomínal si tú ľudovú školu umenia alebo niečo také mladosti, že si navštevoval. Takže čo hudba a Karol Pece v Turecku? To je ďalšia taká lokalita, ďalšia taká oblasť, na ktorej si treba zvyknúť, pretože ich ľudová hudba charakteristická pre rôzne regióny. Samozrejme, celkom odlišná ako naša. Ty máš akú takú svoju takú najobľúbenejšiu akú muziku? Ja som to rád obľúbil obdobie Beatles. Keď to v našich časoch ako na jednej strane z klasickejšej, teda myslím zo staršej modernej hudby, zase swing, ako také, ktoré sa mi páčil, teda a country hudba, proste také ľahšie, také to voľnejšie. A nástroj ovládaš nejaký, alebo no si áno, skúšal? Však, absolvoval som v ľudovej škole umenia, hrával som na klavíri, na harmonike, takže do dnešného dňa ešte pokiaľ chcem niekoho prekvapiť, tak si sadnem za klavír. Aj v Turecku sa to stalo pár razy. Keď ma trošku, ak bolo treba zmeniť atmosféru, náladu alebo niečo, tak som si tak trošku niektoré skladby turecké ako počutie, ako tak nejak som zapamätal. Lebo moderná hudba turecká je pekná, tiež ako podobná, ako je v Európe, len má tie charakteristické rytmy a tak ďalej, ale hudba akože ľudová a tak to je veľmi ťažká pre nás, ťažko pochopiteľná, lebo pre naše uši to ako si nie je. Takže niekedy v autobuse, keď sme cestovali, tak oni púšťali svoje hudby a hovorím, tak už dajte tam jednu kazetu, to je trošku takú z Európy. No tak jedna pesnička stačilo, oni sa vrátili to naspäť. Lebo oni zase, no tak oni žijú v tom prostredí a to je pre nich akože všetkým to pekné, čo potrebujú. Pomínal si, že si aj ten klavír, aj tie hudobné nástroje ešte oživíš, kedy, tedy a treba, ako je to s tvojim tým takým rekreačným športom, futbal nejaký ešte, alebo už sa venuješ len tenisu a najnovšie golfu, ako ja viem? Tak viac menej ten pohyb a šport, ako taký stále mám krvi a chýba mi to, takže ja som sa venoval tenisu, vtedy, keď som volal v zahraničí, teda vo voľnej chvíli alebo možnosti, keď tady, kde sme chodievali. A zaujímavé bolo, že teda na golf som sa moc nepozeral, lebo to potrebuje viac času. Až keď som prišiel domov a vznikol trošku väčší priestor, tak aj viacerí moji kolegovia, akože to bol Jano Kozák alebo ďalší, teraz s Ostanom Grigom a s ďalšími, tak sme začali trošku tomu venovať. No a tak vyplňujem tento priestor teraz samozrejme aj s tým. No a to, čo som tak často, tak trošku aj závisťou uvažoval, že však niečo človek predsa za tú kariéru nadobudne, aj, tak mám chatu, kde som sa nedostal za celé obdobie, pokiaľ som bol stále preč. Tak aspoň teraz, a teraz si užiješ. Samozrejme sa snažím teraz s rodinou. To sme nehovorili tak, že tam by bolo asi treba nejako načrieť aj do minulosti, kedy si sa ženil, ako je to s manželkou, s deťmi, s vnukmi. Tak, nech tak sa páči. Tak našťastie mám aj manželku. Stále tú istú. Stále tú istú a
stále mi hovorí, no neviem, kde som ťa našiel, alebo takýmto spôsobom, pretože už je vyše 40 rokov, čo sme spolu. A bola ona aj na tých tvojich zahraničných cestách, kedy tedy, alebo len ste sa tak navštívili? Viac menej ma doprevádzala, ako navštevovala skôr, by som povedal, pretože jednoducho sa to nedalo. Ona pracovala, a ešte pracuje na Ekonomickej univerzite ako profesorka jazykov. A isté, že nemohol hoskedy odísť zo zamestnania, jednak naše deti, teda Karol starší. Ten už má koľko rokov? No tak to už má vyše 30. Áno, a druhý? 38 a 35. Peter, oni medzičasom chodili na vysokú školu, skončili vysoké školy, jednak starší Karol športovú, druhú vysokú školu v Kolíne v Nemecku. Mladší ekonomickú univerzitu, on zase pokračuje v takej inej oblasti. Takže oni nemohli tiež chodiť, prichádzali ako len ako na návštevu, takže ja som musel hodne obetovať. A tak zase teraz si to, ako sa vraví, na staré kolena si tú rodinu užiješ. A vnúkmi, ako si na tom, vnúčkami? Tak mám jednu vnúčku. Dominiku. Dominiku, ktorá je, to je báječné dievčatko, ktoré ma obtočilo okolo prstov a iste som veľmi rád, že tak trošku vnímam, ako rastie. Ja sa usilujem teda v každom prípade, pokiaľ sa dá aj do tej športovej oblasti ju zatiahnuť. Tak ako už tak, tenis ju môžeš učiť, no, golf takisto. Zatiaľ chodíme tancovať. Pretože aj tá hudobná stránka musí si prísť na svoje. Takže už určite rozhodne viac sa snažím venovať rodine a to, čo som nestihol, možno teda trošku dobiehať, lebo možno teda moja manželka, keď mi dala súhlas, že môžem ísť trénovať, asi nikdy netušila, čo to obnáša. Čo? Že koľko budem preč, a ja už teraz môžem tak nejak verejne vyhlásiť, že klobúk pred ňou. Pretože ja keď som zobral kufrík a musel som ísť, keď som dostával tie ponuky, ona s deťmi zostala doma viac menej a všetko mala na pleciach. Mala to na pleciach a zvládla to výborne, takže tak to je. No. Pred 5 rokmi vlastne si v Trnave skončil svoju tú kariéru trénerskú a ešte tá tak niekto ťa nelákal, pretože ty si ešte vitálny, oveľa starší tréneri ešte sú v obehu, takže ako keby taká nejaká ponuka prišla, ako by si zareagoval? Tá prvá myšlienka po tom druhom mojom pôsobení v Trnave bola taká, že už si odpočiniem. Pretože 35 rokov v kuse som s tým kufríkom. Bol preč s kufríkom. Bolo to 16 klubov prvoligových. So 6 klubmi som hral v európskych súťažiach. Nespomínali sme to Panenus, Atény, Grécko. Grécko, takisto, ďalšia krajina. Kde som sa dostal do skupinovej fáze s mužstvom zase ako európskej ligy. Keď som sa vrátil už teraz domov, tak už som mal taký pocit, že práve to, čo som spomínal, trošku viac venovať tomu, čo som trošku zanedbal. Isté, vrátiť rodine, čo si. No. Čo. Isté, že ja nemám taký pocit, že na Slovensku potrebujú ľudí, ktorí majú skúsenosti. Dnes je skôr, sú také ambície mladých, ktorí trénujú mladých, pretože teda, keď sa pozriem na našu ligu ako takú, tak veľká väčšina musí všetky svojich hráčov, okrem Slovana, možno výraznejších, starších alebo skúsenejších, nemá už v kádri, ale skôr sú obsadené miesta mladými. Určitý trend tohoto charakteru je daný ekonomickými možnosťami ligy, mužstiev, klubov, takže to je logické. Ale určite, ako si to naznačil, že keby možno niektorý klub ma oslovil z toho pohľadu, že nejaké tie poradenské činnosti, pretože ja som non-stop v kontakte s tureckými niektorými ústavami, ktorí ako tú možnosť prípadne využívajú, keď potrebujú nejakých hráčov, alebo neviem čo, aby si takže získali určitý obraz. Takže máš ešte vstaj s tým, by si aj možno zvolil. Ale ja som už viac menej vyhlásil, že teda pokiaľ sa týka trénovania, to muselo by byť veľká výzva už niektorá, taká, ktorá by zrejme bola opodstatnená, tak ale ja sa cítim dobre. Ale o tom Turecku musí hovoriť, že ty tam máš úžasné kontakty, iste perfektne ovládaš reč, sem tam sa ti ozve niekto, máš nejaké kontakty s tureckým futbalom? Tak kontakty, ja pravidelne chodím 2-3 razy do Turecka ročne, ako tak jednak
chodím možno pravidelne na dovolenku. Jednak vieš presne, kam ideš, ovládáš to. A jednak môjho asistenta Jana Gabriela mám stále v Turecku. Teda v tom čase asistenta, on má cestovnú kanceláriu. Teraz cez neho chodia golfisti, chodia futbalové mužstva a tak ďalej. A Jano už je v Turecku? On dávno ako má tam svoju kanceláriu. Hej. A on tak pendluje medzi Slovenskom, ale teda keď sú mužstva na príprave, zo Slovenska, teda v zimnej príprave, tak zo Slovenska všetky mužstva väčšinou idú cez neho do Turecka. A v tomto období väčšinou golfisti ako také. Takže on sa etabloval v tejto práci tam. Je to spojené s tým, naposledy, keď naša reprezentácia tam hrala akože v Turecku, tak sme navštívili našich bývalých kluby, prezidentov, ktorí nás pozvali, ktorí nám zabezpečili to tamojší pobyt a tak ďalej. Takže to je taký druhý domov vlastne Turecku. Je to pre mňa Turecko veľmi blízka krajina, kde som sa cítil dobre, kde som mal pocit, že naozaj som šéfom. A že si tam vážený. Som trénerom, pretože tam tá hierarchia je trošku rozdielná ako u nás. Viac toho dotyčného nielen trénera, ale človek, ktorý je niečo zodpovedný, tí ostatní ľudia si viac vážia. Proste rešpektujú. Už sme hovorili aj o tom, ty si trénoval viacerých skvelých hráčov, tú našu, to by si musel 50 hráčov vymenovať, už si aj z tých zahraničných spomenul čosi, ale nehovorili sme o tom treba, lebo ty si veľa dosiahol ako tréner, mal si úspešnú dlhoročnú kariéru. Mal si aj také vzory treba z trénerské, či už u nás, alebo neskôr v zahraničí, ktorí ťa tak inšpirovali v tej tvojej vlastnej trénerskej anabáze? Tak bolo to veľmi zaujímavé, lebo však som sledoval aj svetový európsky futbal. Ale prvým takým akýmsi človekom, na ktorého som tak podrobne analyzoval, to bol Miškovičan. Totiž to už samotné víťazstvo v PVP a tak vysoko teda to mužstvo a tak ďalej, že akým spôsobom pracuje úspešný tréner. A preto som prišiel do Slovanu, ako zadaním situáciu, že som zostúpil po schode nižšie. Myslím teda, že som bol prvý tréner a tam som sa dostal do pozície druhého trénera, aby som sa trošku priučil. To znamená, že veľmi dôležitá je práci trénera, určitá psychológia, vedenie, konania, činnosti. Čo povie? Niečo trénuje, lebo to trénuje teda, každý môžeme prečítať, naučiť sa, čo neviem čo, ale akou formu, čo povieš. Ako komunikuje s hráčmi. Ako komunikuje s vedením, s hráčmi, s médiami. Proste jednoducho vytvárať tú klímu, ktorá má smerovať tomu, aby bol úspešný tento výsledok. To je ťažké asi. To je ťažké. Sledoval som treba Heinkesa. Istým spôsobom veľmi zaujímavý prípad a príklad, pretože keď som trénoval Dunajsku, hrali sme proti Bayernu Mníchov, ktorý trénoval práve Heinkes. A my sme išli vtedy akože sledovať súpera a tak ďalej. Dostali sme sa do kontaktu, do rozhovorov. Proste typický nemecká mentalita, ako taká aj v spôsobe správania sa. Ale tá práca na ihrisku, vedenie, spôsoby, ako uplatňujú tréneri, hodne mi dalo. Takže vyslovene, ako páčil sa mi brazilský futbal, ako taký hravosťou, technikou, ako taká, a tréneri, ktorí tam pôsobili. Nakoniec, keď som prišiel do Turecka, tak niektorých som postretával, ako Pareiru, ktorý bol majster sveta. Teda, no, Turci boli hneď schopní angažovať tých najlepších trénerov, tých špičkových mužstiev, ako tak tureckých, samozrejme. Mali peniaze, mali ambície. Nie, a do dnešného dňa je tomu tak. Nie. To je tak, lebo že Löw, reprezentantka Nemecka, pôsobí v tom čase takisto. Spomínaný Tošek, ktorého som spomínal, a môžem Del Bosque, ktorý bol takisto bežik. Cez Turecko prešli mnohí. Prídu, pretože oni si našli cestu, ako urýchliť ten proces vývoja, rozvoja futbalu. Mládežov, ako treba tam s mládežou robia? Ty si asi aj pre Nikola, aj tejto treba zoproti nám. Je to k neuveriteľnosti, by som povedal, pretože z mládeži. Mládež má vytvorené také podmienky, teda tam, kde som pôsobil v týchto kluboch, teraz hovorím o tých v Ankare, kde cez prázdniny 1200 detí na tých ihriskách špeciálne vedľa hlavnej tréningovej plochy alebo ploch, ktoré sú tam X, sa pripravujú deti. Oni s deťmi sa veľmi sa usilujú ponúknuť tie najlepšie podmienky, ktoré majú, lebo jednoducho majú na to.
A samozrejme na vidieku, v menších týchto, tak je to rozdielne, ale Turecko je obrovská krajina. Vyše 75 miliónov ľudí žije v Turecku. My si nevieme predstaviť. Aj väčší výber, aj všetko. Oni všetkého, mesta sú obrovské. Proste jednoducho líga hrajúce mužstva majú obyvateľov vyššie milióna jedno mesto. Ako tak. No, Istanbul má 17 miliónov, takže to ani zbytočne spomínať. Iné sú to iné rozmery, iné podmienky a problémom takisto v tureckom futbale, podobne ako aj v anglickom futbale už dnes je, že teraz strašne veľa cudzincov majú v mužstvách. Dosiahnuť výsledok, to znamená, že vytlačí zo zostavy domáceho talentovaného hráča. A to trošku, ako tak by som povedal, si žiada trošku reguláciu, tak si myslím. Lebo anglický futbal rovnako sa nepresadzuje ako reprezentácia na takej úrovni, pretože keď sa pozriete na Arsenal alebo niektoré ligové celky, tak nenájdete pomaly Angličana. Ale sú všetci cudzinci, veľká väčšina. Takže takto vyzerá asi aj podobne niečo, ako cez kopiráčik, tak trošku aj v Turecku. Karol, sebou by sa dalo o futbale rozprávať nie minúty, ale hodiny, možno dni. Ale my musíme končiť našu reláciu a končíme tak ako vždy, aby si aj čo si povedal trebárs taký tvoj zážitok alebo názor, životný postoj, taká tvoja najšťastnejšia chvíľa v živote. No tak najšťastnejšia chvíľa, keď si tak sa rozpamätám, tak určite narodenie našich synov, detí, pretože to bolo výrazný zásah celkové ako radosti a chvíľ. To je ako životné, možno športové, tak rozhodne pôsobenie v Dunajskej strede a Spartaku Trnava. Takže to ten pocit, keď sa naplnil štadión a cítil človek, že... Tú podporu z tribún. Podporu z tribún, že má význam. Táto práca má význam z tohoto pohľadu. Nič iné to nenahradí. Žiadne peniaze, žiadne nič. Ale keď cítite teda, že to, čo robíte, tomu strašne veľa ľudí fandí. A títo ľudí uspokojujete určitým spôsobom, tak to je ten pocit, ktoré myslím si, že kvôli čomu som bol ochotný obetovať. Študovať, cestovať a ostatné všetko, teda trošku aj rodinu zadedbať. Ďakujem pekne, Karol, že si si našiel čas a že si prišiel do našej relácie Bez dresu. Nech ti slúži zdravie, nech sa potešíš s rodinou, s vnúčkou, ale nech sa potešíš aj pri dobrom futbale. Ďakujem, že si prišiel. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Končíme tým, že o týždeň opäť relácia Bez dresu o 20. hodine, tak ako každú sobotu. Príjemný večer.